Koľkokrát si čakala, že sa ozve, že sa spamätá, že si uvedomí, čo mu v tebe uniká, že sa zmení, že sa vráti. A ty si medzi tým zostávala dostupná, milá, chápavá a úplne potichu. Nie si slabá, len si sa naučila, že láska znamená vydržať viac, než cítiš. Možno si nepoznala svoje hranice, ale nie preto, že ich nemáš. Len si ich celý život odovzdávala niekomu, kto ťa učil, že tvoja hodnota závisí od toho, či ťa niekto miluje. A tak si mlčala, čakala. Hovorila, je to v poriadku, aj keď vôbec nebolo. Ale pravda je iná. Tvoja hodnota nezačína tam, kde sa niekto konečne rozhodne ťa chcieť. Tvoja hodnota nezačína, keď dostaneš správu späť. Začína v momente, keď si povieš už dosť. Prebudenie alfa ženy nie je len kurz. Je to návrat ženy, ktorá už nechce čakať v tichu, kým jej niekto dá povolenie cítiť, hovoriť, existovať. Je to návrat hraníc, hlasu a vlastnej hodnoty. Nájdeš ho na mojom Hero Hero, kde pribúda aj ďalší liečivý obsah, ktorý ťa vráti späť k sebe.